Milí priatelia, začína odborná diskusia vedená pánom Škorňom. Takže všetci tí, ktorí máte záujem, tak nech sa páči, zbystrite pozornosť. Myslím si, že to bude naozaj veľmi zaujímavé. Ďakujeme pekne a ja by som na úvod veľmi rád predstavil mojich odborných hostí, ktorými budú pán Štefan Adam, riaditeľ Výskumného ústavu ekonomiky poľnohospodárstva a potravinárstva Národného poľnohospodárskeho a potravinárskeho centra. Príjemný podvečer. Dobrý deň prajem všetkým. Pán Vladimír Rataj z katedry strojov a výrobných biosystémov SPU Nitra. Dobrý deň prajem. Pán Igor Matečný z katedry fyzickej geografie a geoekológie Univerzity Komenského. Dobrý deň. A pán Jan Cvek, riaditeľ predaja poľnohospodárskej techniky Agrotrade Group. No, akí sú páni šikovní. Dobrý deň prajem všetkým. Nevyšiel pôvodný zámer s technikou, takže musíme si pomôcť takto, ale verím, že to bude v poriadku. Dôležité aj diskusia. Začneme otázkou na pána Štefana Adama. A to, ktoré kroky by poradil poľnohospodárom, aby boli efektívni, keďže hovoríme o možnostiach zvyšovania efektivity prác v poľnohospodárstve vďaka zvyšovaniu rýchlosti vykonávania jednotlivých prác. Tak čo sa týka ekonomickej situácie poľnohospodárstva, tak ako všetci vieme, tá je odrazom viacerých externých a interných faktorov. Podnikateľské prostredie je ovplyvňované najmä inštitucionálnymi rozhodnutiami a na základe nich sa potom poľnohospodárske podniky a samotní poľnohospodári rozhodujú a vlastne ekonomicky správajú, aby dosiahli maximálnu ekonomickú efektívnosť. Táto ekonomická efektívnosť spočíva vlastne vo výrobe poľnohospodárskych komodít pri čo najnižšej nákladovosti. A z tohoto aspektu je možné povedať, že je potrebné si všímať najmä výrobnú štruktúru, teda čo vyrábať. Musia to byť teda komodity, o ktoré je záujem, za ktoré je dobré dostať alebo sú dobre predajné. Je to potom samotná ekonomická efektívnosť, ako a čo, za čo vyrába, teda výrobné náklady a samozrejme odbyt, teda realizačné ceny. Čo sa týka cenového vývoja, tak z tohoto pohľadu najmä ten je rozhodujúci, lebo na jednej strane je dobre niečo vyprodukovať, dosiahnuť určitú produkciu, ale keď ju človek alebo podnik nevie správne speňažiť, je problém a z tohoto pohľadu teda ten cenový vývoj je nesmierne dôležitý. Čo sa týka teda sledovania nákladovosti, to sú najmä tie vlastné náklady a je potrebné zamerať sa na ceny vstupov, ceny osív, hnojív, ochranných prostriedkov alebo prípravkov na ochranu rastlín, ale aj ceny strojov a z tohoto pohľadu je potrebné si teda všimnúť ten dlhodobý trend roztvárajúcich sa nožníc, kde ceny vstupov sú neustále vyššie, ako sú samotné realizačné ceny. Čiže z tohoto pohľadu teda je potrebné zamerať sa najmä na tieto atribúty, ktoré som vymenoval. Ďakujeme za vysvetlenie a slovo by som dal teraz pánovi Ratajovi, aby nám vysvetlil, ako poľnohospodári reagujú na ten neustálny tlak na zvyšovanie efektívnosti a znižovanie nákladov a vstupov do poľnohospodárstva. Ďakujem pekne za otázku. Je vidno, že organizátori sa popasovali aj s tematikou, pretože krásne to na seba nadväzuje. Tak to, čo hovoril pán riaditeľ Adam, je úplne pravdou a samozrejme každého výrobcu tie náklady svojím spôsobom ťažia a ovplyvňujú. Čo sa týka poľnohospodárskej techniky, všetci ako tu sedíme a pozeráme sa naokolo a vidíme, aká poľnohospodárska technika dnes pomáha pri výrobe, každému je jasné, že náklady sú jedným z najzaujímavejších. Ide o to ale, že tie náklady treba trošičku dešifrovať. Dnešné stroje, ktoré sú schopné robiť skutočne veľké výkony, pracujeme s omnoho väčšími pracovnými zábermi, než možno pred 15-25 rokmi. Tieto stroje dnes majú omnoho vyššie ťahové sily. To znamená, že aj motory majú väčšiu spotrebu. A v mnohých prípadoch, pokiaľ sa berú náklady len do polohy nákladov na pohonné hmoty,
tak je to trošičku len taký skreslený pohľad. Každý, kto sa chce nákladovými položkami zaoberať, vie, že je potrebné ísť na vlastné náklady, ako už tu bolo povedané, ale vlastné náklady jednotkové, skutočne vlastné. Čiže v mnohých prípadoch nám pomôže sa orientovať cenník nejaký, ktorý existuje, ale tí, ktorí len trošičku s touto problematikou prišli do styku, vedia, že nie je problém tieto jednotkové náklady si spočítať pre svoje vlastné firmy, pre svoje dané vlastné výrobné podmienky. A jednotkový náklad je v podstate, prepáčte, ja som učiteľ, tak to musím tak trošku školsky povedať, to sú prosto ročné náklady, lomeno nejakou ročnou výkonnosťou. A z toho jednoznačne vyplýva, že pokiaľ tá technika, pokiaľ ten stroj, nech má akýkoľvek výkon, nemá dostatočné ročné využitie, tak tie náklady sú nie také, aby mohli byť konkurencieschopné. Takže ak sa aj rozhodujete kúpiť stroj, investovať do toho, je treba sledovať jednotkové náklady a z toho sa potom odvíja skutočne významná časť ekonomiky výroby všetkých komodít. Ďakujem pekne za vysvetlenie. V tejto téme určite budeme ešte pokračovať. Pán Matečný, skúsite nám vysvetliť pojmy, čo je to presné poľnohospodárstvo, variabilné poľnohospodárstvo a aké výdobytky techniky ho dokážu zaviesť do praxe? Áno, ďakujem. V súčasnosti poľnohospodárstvo je v situácii, že pod veľkým hospodárskym tlakom nemôže ovplyvniť ceny komodít na svetovom trhu, ale môže pomocou nasadenia presnej techniky optimalizovať náklady, to znamená pomer výnosov a nákladov. U našich hlavne veľkých podnikov je veľká šanca zvýšiť efektivitu pomocou metód presného hospodárenia, to znamená pomocou strojov riadených GPS, presnou navigáciou, presne dávkovať hnojiva tam, kde je to treba, presne analyzovať a prispôsobovať sa pôdnym podmienkam, ktoré sú na našich veľkých honoch rozmanité. Máme veľké hony, ktoré majú viacero druhov pôd a typov pôd a tým pádom majú aj rôznu fyzikálno-chemickú charakteristiku. Treba ich tým pádom tieto veci zohľadniť. Prvým krokom je presné pôdne vzorkovanie. U nás je síce tradične zavedené v rámci povinných vecí, ktoré vyžaduje UKSUB, ale ukazuje prax, že je potrebné, alebo by bolo užitočnejšie robiť to častejšom intervale, povedzme raz za 3 roky, a zohľadniť všetky variability honu. To znamená, nie je paušálne jedna vzorka na 10 hektárov, ale aby sme zachytili rôzne typy pôd a následne ich mohli správne obospodarovať. Druhý problém, ktorý tu vidíme, je využitie nových technológií, a to je dronov, leteckého snímkovania, ktoré nám poskytujú aktuálny stav o veľkých plochách, o poškodení porastov, o zdravotnom stave porastov. Tieto veci sú v zahraničí, najmä v Spojených štátoch a Austrálii, široko už využívané pre monitoring a okamžité prijímanie opatrenia. Tretia vec je klimatická zmena. To znamená, vidím na tých ľuďoch, ktorí tu sedia a pečú sa, že to má na nich silný vplyv. My tu máme v stánku Agrotradu jednu z mikroklimatických staníc, ktoré merajú všetky vstupné parametre, ktoré sa využívajú v precíznom poľnohospodárstve a poskytujú každému farmárovi aktuálne údaje. U nás je to veľmi aktuálne, hlavne ako pán premiér spomínal aj moja pani manželka, potrebu obnovy závlah. Bez presných údajov, kde a koľko tej vody dať, tak sa takisto nepohneme a v dnešnej situácii máme veľký deficit napríklad vo Vinohradoch, Topolčiankach 140-150 mm vlahy, čiže potrebujeme na každom podniku vedieť presne, aký je deficit, aká plodina a koľko tam máme čoho dať. Bez týchto údajov jednoducho ťažko sa môžeme prispôsobiť meniacim sa hospodárskym, ale aj klimatickým podmienkam. Takže táto nová technológia musí do nášho života vstúpiť. Tak, jak vstúpili mobilné telefóny, tak, jak má každý internet, tak jednoducho tieto veci s pomocou špičkových nových strojov musia takisto vstúpiť, ak chceme obstáť a vlastne hlavne v tej rastlinnej výrobe prežiť. Ďakujem pekne, aby to nebola len taká Jak si dovolíte, tak dovolím si doplniť pána doktora takou celkom zaujímavou informáciou z pohľadu inovácií v poľnohospodárstve. Tak podľa najnovšej štúdie výskumného ústavu z Veľkej Británie, tak práve poľnohospodárske roboty a drony
pri súčasných investíciách na úrovni 3 miliard eur do roku 2022 by mali tieto investície stupnúť na 10 miliard. Rovnako sa to týka robotického dojenia, ktoré v súčasnosti investície do týchto technológií predstavujú zhruba 1,7 miliardy eur. Mali by do roku 2026 vzrásť na 8,5 miliardy eur. Rovnako sa to týka samohybných traktorov a samohybných strojov na zber ovocia a zeleniny. To sú úžasné čísla, úžasné informácie, ktoré môžu doslova zmeniť náš poľnohospodársky svet v blízkych rokoch. Samozrejme, preto som si dovolil vstúpiť pánovi doktorovi teda do toho jeho príspevku, lebo naozaj ten vývoj sa uberá práve týmto smerom. To znamená, že šetrenie ľudskej práce a práve viac robotizácie v poľnohospodárstve. Takže určite spoločnosť Agrotrade má možnosť sa začať zaoberať týmito novými technológiami a začať ich ponúkať našim poľnohospodárom. No a tak, ako som začal, aby to nebola len akademická debata, máme tu aj človeka z praxe, ktorý sa práve chytá mikrofónu z Agrotradu, o ktorom sme tu už hovorili. Vy vraj deklarujete, že rýchlejším jazdením traktorov dokážete zvýšiť efektívnosť o 25%. Ja som to zámerne trošku zjednodušil, ale vysvetlíte nám to, ako to je. Áno, ďakujem za slovo. Ešte raz pozdravujem všetkých. A začnem tak trošku zoširoka, že vlastne asi nie je v poľnohospodárstve, alebo nie je v poľnohospodárstve, ale vôbec na svete odvetvie, kde by ako za posledných 20-25 rokov musela vzrásť produktivita práce o 25 až 30 násobne. Takže máme na tom značný podiel práve vďaka technike, vyspelej technike, ktorú ako ponúka aj naša firma. Hovorilo sa tu už o dronoch, o presnom hospodárení, tak boli sme a sme možno zatiaľ jedni z prvých, možno jediní, ktorí ako už majú zakúpený dron a ktorí ponúkajú komplexné služby týmto dronom. Ponúkame variabilné aplikácie pri vápnení, pri hnojení, množstvom rôznych strojov. A sme presvedčení o tom, že táto technika ušetrí možno aj viac ako tých 25%, ale téma a otázka bola, že ako je možné zvýšiť o 25% pracovnú rýchlosť. Takže opäť len vďaka technike, ktorá musí byť na to uspôsobená, a tá technika je tu pred nami aj na výstave. Väčšinou sú to vyspelé, alebo všetko sú to vyspelé poľnohospodárske značky a známi výrobcovia, ktorých akože mnohí poznajú, či sú to už GCB traktory Fast Track alebo ich teleskopické manipulátory. Ja si myslím, že ešte sa dostanem k predstaveniu jednotlivých technických prvkov, ktoré dokážu zabezpečiť toto zvýšenie rýchlosti a zvýšenie výkonnosti, vlastne šetrenie nákladov o tých priemere 25%. Takže k tomu ešte by som potom povedal. Môžete v skratke aspoň povedať, aby teraz už dobre. Takže samozrejme ten GCB traktor je to jediný traktor na trhu doteraz, ktorý má odpružené obidve nápravy. To znamená nielen prednú, ale aj zadnú. Má celorámovú konštrukciu motora, je prispôsobený na to, aby prechody cez nerovné, tvrdé terény zvládol s vysokou rýchlosťou. Má stálu trakciu všetkých 4 kolies, kde sú tie kolesá stále v styku s podložkou, je schopný preniesť tú silu z motora, ten výkon, krútiaci moment na podložku a ďaleko miernejším spôsobom prekonať nerovnosti. Samozrejme, musí mať aj náležite vybavený brzdový systém, rozloženie hmotnosti je optimálne 50/50, kabína je úplne v strede, kabína minimálne kmitá, je prispôsobená aj na použitie GPS technológií na rozdieloch konvenčných traktorov, kde vlastne napriek odpruženiu kabíny je to kmitanie obrovské a robí to problém aj pri GPS navádzaní. Ešte spomeniem možno, keď už som s tým GCB Fast Trackom začal, tak jeho výnimočný brzdový systém, kde je vlastne vybavený diskovými dvojčelisťovými brzdami, ktoré musia byť veľmi výkonne chladené. To je tu prirodzene zabezpečené tým, že tie kotúče sú vlastne vonku, čiže je to chladené vzduchom a navyše je vybavený systémom ABS, čiže antiblokovacím brzdovým systémom, takže je to najbezpečnejší traktor na trhu. Rada 8000 reprezentovaná tu modelom,
ktorý je kúsok tu za hlavným stanom, dostala ocenenie Stroj roka odborníkmi na výstave SIMA. V prenesenom význame je to vlastné ocenenie už aj na agritechnike, na najväčších 2 európskych výstavách celosvetového významu. A tým pádom v kategórii ťažkých traktorov bol tento traktor uznaný ako naozaj za ťažký traktor, vhodný aj na ťažké práce, vhodný do dopravy, vhodný na množstvo prác, ktoré v poľnohospodárstve potrebujeme. To som hovoril len o traktoroch, ale mohol by som podobne aj o nakladačoch, o ďalšej technike, ktorá tiež musí byť pripravená na to, aby takéto väčšie rýchlosti bola schopná zvládnuť. Možno sa k tomu ešte dnes dostaneme. Je tu priestor na divácké otázky, ak je niekto v publiku, ktorý by sa chcel niečo spýtať. Ak nie, tak využijem prítomnosť pána Rataja. Presné poľnohospodárstvo, variabilné poľnohospodárstvo by malo byť aj šetrné k pôde. Je to tak? Aký má vplyv na utláčanie pôdy a na Je to tak. šetrenie Pán doktor Matečný už naznačil, čo presné poľnohospodárstvo v celej svojej šírke znamená a akým spôsobom je ho možné do slovenského poľnohospodárstva implementovať. Okrem toho, že to úzko súvisí s technikou, so špecifickými vybaveniami strojov, že to súvisí s nákladmi, tak ako už bolo povedané v našich obidvoch príspevkoch, na druhej strane presné poľnohospodárstvo je aj zložkou, ktorá významne šetrí. Šetrí nielen materiálové vstupy, ako už bolo povedané, ale šetrí aj ten náš základný výrobný prostriedok, a to je pôda. Ono to šetrí aj životné prostredie. To je taký pojem, ktorý všetci poznáme, všetci uznávame, ale je nám trošičku taký imaginárny stále. Ale pokiaľ povieme, že základným výrobným prostriedkom je pôda, a to presné poľnohospodárstvo tú pôdu dokáže v určitých svojich zameraniach šetriť, tak je to pravda. A vy Skúsme pre laickú verejnosť možno vysvetliť, čím presné poľnohospodárstvo šetrí tú pôdu, čím je ohľaduplnejšie. Dobre, ďakujem. Takže skúsme sa zamerať na tento jeden problém. Šetriť pôdu. Čo to znamená šetriť pôdu? Dnes v našich podmienkách strašne ubúda humusová zložka. To je aj z toho dôvodu, že máme málo maštálneho hnoja, ktorý by do tej pôdy mal ísť. Zostáva tam málo rastlinných zvyškov, ktoré v mnohých prípadoch dokážeme zužitkovať, či už v energetike, alebo biznisom, predajom a tak ďalej, či odchádza to z pola. A tých rastlinných zvyškov, ktoré sa sú schopné rozkladať na ten uhlík, aby pomohli tomu humusu, tých tam neustále ubúda. Rovnako ubúda pôdneho edafónu, to znamená živočíšnych, všetkých možných chrobáčikov a tak ďalej, čo tam všetko je. A to sú všetko dopady, ktoré sú negatívne. Na druhej strane my máme určité technogénne faktory, ako tomu hovoríme, a to je pohyb tej obrovskej, ťažkej, veľkej techniky po pôde. A pokiaľ v tomto neurobíme trošičku racionálnejší poriadok, tak asi tá pôda šetrená veľmi nebude. Čo sa týka toho uhlíka, toho hnoja a tak ďalej, to nie je otázka až tak celkom presného poľnohospodárstva, i keď aj, mohli by sme o tom diskutovať, že? Ale čo sa týka pohybu strojov po poli, tam je presne naša parketa. Existuje tzv. Controlled traffic farming, čiže riadený pohyb strojov po poli. V princípe to znamená, že jazdiť neustále po tých istých kolajách, pri všetkých pracovných operáciách, ale z roka na rok stále po tých istých kolajách. Čiže vybrať alebo selektovať pôdu, ktorá musí byť utlačená pomocou podvozkov alebo pásov na minimálny sektor a zvyšok nechať tak, aby po nej skutočne pneumatika nešla. Mohlo by sa zdať niekomu, že je to taká akademická otázka, že si niečo vymýšľame. Prosím, v Austrálii, najviacej na svete, vyše 1 milióna hektárov je takýmto spôsobom obrábaných a sú s tým maximálne spokojní. Až potom sú to treba Spojené štáty alebo európske krajiny. Máme to overené aj v rámci Slovenska, že jazdiť po tých istých kolajách je možné. Tie kolaje sú ale obrábané. Všetci by ste povedali, áno, pokiaľ sú tie koľaje obrábané, tak tam je tá pôda významne devastovaná. To je pravdou, ale na druhej strane tá pôda, ktorá nie je zaťažená prejazdom tej techniky, tá x rokov nie je zaťažená a tam by ste boli prekvapení, aký je rozdiel meter od metra, aký je rozdiel v pôdnej štruktúre, v
evapotranspirácii vody smerom hore, ale aj v infiltrácii vody do pôdy, čiže šetrenie vodou. To všetko sú významné faktory. Úroda sa dosahuje na tej neutlačenej pôde 10, 16 až 18% vyššia. Na druhej strane, v tých stopách, po ktorých sa stále jazdí, je logické, že tá úroda je nižšia, ale nie nejak významne. V týchto posledných rokoch, minulý rok, ktorý bol vynikajúci na obilniny, tam sme mali úrodu nižšiu len asi o 3%. V tomto roku, ktorý bol takýto krízový, tam sme mali v jačmeni tú nižšiu úrodu asi o 7%, iba o 7%. Takže tie rozdiely nie sú také tragické. A preto hovorím aj o výsledkoch. V rámci nášho projektu, ktorý máme na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite na Technickej fakulte, v Kolíňanoch na Vysokoškolskom poľnohospodárskom podniku máme jeden takýto pokus založený. Už 9. rok máme na 20 hektároch, na 20 hektárovej parcele založený tento princíp. A princíp spočíva v tom, že je treba zosúladiť pracovné zábery strojov. My sme išli tou cestou, aby nemusel poľnohospodár nakupovať rôznu drahú techniku, upravovať rozchody kolies, čo sa vo svete bežne robí. Rozchody kolies traktorov sú napríklad na 3 metre spravené, čiže musia tam byť vložky na každej náprave. Tou cestou sme my nešli. Išli sme komerčnou technikou, ktorú všetci máme na podnikoch a ktorú máme možnosť kúpiť a robíme s pracovným modulom 6 metrov. Môžem povedať, že utlačenej pôdy z týchto pneumatík je niečo cez 20%, plus samozrejme obilný kombajn je troška širší, ten sa nám nezmestí do toho rozchodu, tak ten jedenkrát v roku urobí ešte asi 14% ďalších a ten zvyšok, vyše 60%, je prosím 9 rokov neprejazdený pneumatikou. Čiže ide len o uvedomenie si, o organizáciu práce a nechce to žiadne veľké investície, len to dostriehnúť. A tie efekty sa dostavia, keď sme hovorili o teda šetrení pôdy a pôdnej štruktúry, tak toto je jedna z možných ciest. Takže dá sa sklbiť ekonomická efektívnosť, rýchlosť obrábania aj ohľadu plné hospodárenie? Jednoznačne treba sa nad tým zamyslieť a dá sa to. Dá sa to, už niečo inžinier Cvek naznačil, čo dokážu tie moderné stroje. Samozrejme treba zvládnuť, že ktoré pracovné operácie sú schopné byť vykonávané súčasnou technikou pri tých vyšších rýchlostiach. Niekde sa to dá, niekde sa to nedá. V niektorých podmienkach je to možné, v niektorých podmienkach to možné nie je, ale každopádne pri trošku rozmýšľaní sa to dá. Pán Cvek, je to naozaj tak? Dá sa to v praxi dodržať, tak ako to skúšajú akademici? Áno, určite áno. Je to budúcnosť. Je to budúcnosť, ktorú každého jedného poľnohospodára podľa nás čaká. Znižovanie utlačenia pôdy je téma, ktorá je veľmi aktuálna a vidíte to po žatve, koľko koľají, aká pojazdená je tá pôda. A samozrejme je treba mať k tomu ucelený systém aj strojov. Tuto ako pán profesor Rataj povedal, na 6-metrový záber. Je to nutné urobiť. Samozrejme, že dneska v realite tie poľnohospodárske podniky sú vybavené rôznou technikou. Väčšinou z hľadiska toho, že ten traktor chcú využiť maximálne na tých, dajme tomu 2000 motohodín, tú ťažkú techniku na 2000 motohodín ročne, tak musia špekulovať, že aby ten traktor bol využitý, stroj na spracovanie hlbokej pôdy musí mať trošku menší záber ako stroj, ktorý spracúva pôdu na plitko, predsejbovej príprave a podobne, kde bývajú aj 10-metrové zábery týchto strojov a to už trošku odporuje tomuto princípu, takže musí byť vytvorený systém a podľa nás aj možno nejaká podpora, ktorá urobí to, že vlastne tí poľnohospodári pôjdu do toho, investujú do toho naraz väčšie peniaze, aby sa tento systém začal uplatňovať. Ďakujem pekne. Pán Matečný, ako to vidíte vy z vášho pohľadu? Sklbenie vlastne všetkých týchto faktorov môže byť... Áno, je to nevyhnutné. A kedy sa vlastne dokáže odraziť takýto prístup ku pôde? No, my máme skúsenosť, ja som teda predtým, než som sa vrátil na univerzitu, vyvzorkoval asi 30 000 hektárov pôdnych zoriek a urobili sme 10 000 hektárov penetrometrických meraní. Môžem len potvrdiť, ako hovoril pán profesor, ten faktor zhutnenia. V zahraničí, v Kanade, kde som žil a inde, má každý farmár penetrometer, zmerá si to, keď ide robiť kukuricu alebo soju. Stojí to 250 €.
No u nás bohužiaľ ich je minimum, ja ich mám na katedre 2, bežne to musia naši diplomanti si odskúšať. Používame to teraz napríklad k zakladaní nových Vinohradov, máme modelových, robíme šato Topolčanky, 550 hektárov, teroár, podrobná analýza pôdy, kopaná sonda do hĺbky 2 metrov, rozbor 40 prvkov, penetrometrické meranie, následne analýza klimatických faktorov, erózie, oslnenia, 30-ročné rady klimatické a potom nasleduje návrh jednotlivých vhodných odrôd, plodín a podobne. Takže zase sa vracame k tomu, že áno, potrebujeme sklbiť novú technológiu, ale aj so základnými poznatkami o tom, na akej ploche hospodárime a v akom tá plocha je. A dostávame sa k zásadnej otázke zber dát a spracovanie dát. Naša skúsenosť hovorí, že dnes už stroje moderné tieto veci dokážu. Počítače sú už v podstate za babku, mobil má každý, hej. Čo je problém dostať do prvovýroby mladých ľudí, ktorí by boli ochotní robiť s informačnými systémami, s mapami. Dneska najväčším, by som povedal, limitom sú ľudia, ktoré si za tie drahé stroje sadnú a ktoré s tými mapami robiť budú, lebo paradoxne software je lacný, technológia je tiež priateľná, ale potrebujeme dáta a ľudí, ktorí s tými dátami budú robiť. V tom prípade môžeme postupovať rovnako efektívne ako tie najvyspelejšie krajiny na svete. Ďakujem pekne. Pán Adam, hovoríme o tom, že je veľký tlak na poľnohospodárov. Ten ale vyplýva z ekonomiky, z cenového vývoja. Bude ten tlak pokračovať? Ako to vidíte vy? Ako sa vyvíja tá ekonomika a cenotvorba? Tak samozrejme ten tlak na ceny bude neustále. Bude to závisieť teda samozrejme od situácie na trhu. Teda samozrejme je iné hodnotiť rok, ktorý máme za sebou, teda rok 2016, keď bolo relatívne dostatok tých komodít a teda, ako už bolo povedané aj pánom profesorom, v podstate dosiahli sme oveľa vyššiu produkciu oproti ostatným rokom. Samozrejme pri poklese cien, kdežto toho roku teda tá produkcia je zhruba o nejakých tých 20 až 30% nižšia, tak samozrejme ten cenový vývoj bude trošku iný. Ako vidíte vývoj v oblasti podpor pre poľnohospodárov v tejto oblasti? Áno. Čo sa týka cenového vývoja v oblasti podpor, tak podpory naozaj sú jednou z nevyhnutných súčastí ekonomického hospodárenia poľnohospodárskych podnikov, najmä z toho pohľadu zvyšovania výkonnosti a znižovania nákladov pri dosiahnutí primeraného zisku. Tie cenové podpory alebo ten vývoj dotácií do poľnohospodárstva v uplynulom roku predstavoval 694,7 milióna eur. Z toho 76% bolo z prostriedkov Európskej únie, zvyšok boli národné zdroje. A čo sa týka samotnej štruktúry, tak vlastne 59% predstavovali priame platby týchto vynaložených finančných prostriedkov, 23% program rozvoja vidieka a zvyšok boli všeobecné služby. Pri minulom roku teda je potrebné poznamenať, že to množstvo finančných prostriedkov, ktoré smerovalo do poľnohospodárstva, bolo medziročne o 20% nižšie z dôvodu toho, že končil program rozvoja vidieka 2007-2013 a v tom uplynulom roku bol len postupný nábeh toho nového programového obdobia 2014-2020. Možno budem chcieť od vás, aby ste boli veštec, ale poľnohospodári plánujú dlhodobo, takže ja sa budem pýtať na vývoj po roku 2020. Budú v novom programovacom období priame platby? Určite priame platby v novom programovacom období budú. Samozrejme je záujmom Európskej komisie, aby tieto finančné prostriedky, ktoré do poľnohospodárstva pôjdu, boli čo najviac využité. Samozrejme je potrebné tu podotknúť to, že to množstvo finančných prostriedkov, ktoré je zhruba na úrovni 40% rozpočtu Európskej únie, je pod neustálým tlakom. A z pohľadu toho, že pred Európskou úniou sú niektoré výzvy, akým je Brexit, migrácia, tvorba vlastnej obrany alebo armády, samozrejme sa očakáva, že práve bude načreté do tohoto košiara a toto môže spôsobiť aj čiastočné zníženie priamych platieb. Myslím si teda, čo sa týka teda prvého piliera a práve druhý pilier
ktorý je založený na projektových podporách, tam neočakávam nejaké rapidné zníženie. Ďakujem aj za tieto veľmi užitočné informácie. Už sme tu počuli, že veľkým problémom v poľnohospodárstve sú ľudia. Spýtam sa človeka z praxe, či má kto jazdiť na tej modernej technike. Pán moderátor, kým odovzdám ten mikrofón, tak zužitkujem to, že som ho dostal do ruky. Ja by som strašne rád nadviazal na pána doktora Matečného, čo povedal, že tým limitujúcim prvkom aj v týchto moderných technológiách sú ľudia. Takže ja by som, ak dovolíte, viem, že komerčne sa nepatrí robiť reklamu, ale ja by som spravil reklamu našej univerzite alebo vzdelávaniu ako takému. Prosím vás, tí, ktorí to počúvate, alebo ktorí sú aj za bariérami a počúvajú to vonku, robme niečo v prospech verejnej mienky vo vzťahu k poľnohospodárstvu, k tomuto krásnemu odvetviu. Robme propagáciu, aby mladí ľudia išli na stredné školy so zameraním na poľnohospodárstvo, aby išli na vysoké školy so zameraním na poľnohospodárstvo. A nemusí to byť akurát poľnohospodárska univerzita, ale môže to byť veterína alebo niečo podobného. Ale hlavne, aby tam išli, aby tí ľudia boli, aby ten potenciál o niekoľko rokov, keď to bude len na nich s touto technikou, aby tam mal kto na tom robiť. To je môj príspevok k tej reklame. A teraz odovzdám slovo. Ale ja to ešte využijem. Vy ste teda predbehli pána Cveka v tom vývoji. Teda ľudia nie sú ani na školách. Nie je záujem zo strany študentov. Malý záujem. Samozrejme, nikto z nás už nebude si predstavovať, že to bolo tak, ako keď my sme končili, že nás končilo 180 mechanizátorov. To by ani nebolo treba, to by sme ani neužívili, to proste, tá doba už je preč. Ale aby ich bolo aspoň toľko, aby tá, prepáčte za výraz, tá prirodzená reprodukcia, aby bola, aby tí, ktorí sú už vo veku a odchádzajú a uvoľňujú miesta, aby mali možnosť zapracovať tých mladých, aby sa mohli chytiť, lebo to sú tak prevratné technológie, že to, prepáčte pri všetkej úcte, ale to už ľudia vo veku a trošičku unavenejší životom nemajú šancu sa učiť, alebo nechcú sa učiť tie špičkové technológie, ktoré niekedy prinášajú aj trochu problémy, samozrejme, než sa rozbehnú. Na to musia byť mladé, otvorené hlavy a ľudia, ktorí vyrástli s touto digitálnou technikou. A to je možné, len musia chcieť sa prísť o tom informovať na školy. A teraz povedzte úprimne, dokážete ich pripraviť na prax? Máte na to technologické vybavenie? Dokážete ich posadiť aj do toho traktora, aby mohli po škole ísť rovno do roboty? Áno, ďakujem pekne. Ja si myslím, že áno. Môžem to za seba aj za svojich kolegov povedať, že hej, pokiaľ aj škola nemá sama vo vlastníctve takéto špičkové vybavenia, veľmi úzko spolupracujeme s firmami, ako napríklad Agrotrade, keď už tu sedíme, ale aj s inými firmami, ktoré toto v svojom portfóliu majú a v ich vlastnom záujme je, aby ľudia, ktorí budú absolventmi, aby boli schopní s tou technikou pracovať. Takže môžem povedať áno, za kolegov, ktorí na technickej fakulte pôsobia, sme schopní toto ľudí naučiť. Pán Cvek, je to tak, že ľudia, ktorí prídu z univerzity, môžu ísť rovno do roboty? Alebo ich musíte ešte pár ročkov učiť robiť? Tak je to prípad od prípadu. Diplomatická odpoveď. Áno. Realita je taká, že do tých traktorov je dneska naozaj, ale aj na servis je veľmi ťažké nájsť ľudí, ťahá nám ich preč napríklad ten automobilový priemysel, tie automobilky a tak ďalej. Ja by som túto tému nechal, lebo to je taká téma, že to treba samostatne diskutovať o tom a veľmi dlho a nevyriešili sme to ani v minulosti, ale dúfam, že sa to pohne, lebo keď toto nebude, tak bude zle. A samozrejme hľadáme ľudí doslova z podnikov poľnohospodárskych a tak a každý deň beží inzercia na profesiu, kto to sleduje, keby tu bolo viac ľudí z verejnosti, tak môžu aj dneska si nájsť miesta, kde berieme ľudí, hej, na takéto pozície. Z vlastných skúseností, rozprávam sa s traktoristami, ja som často v teréne, zarábajú traktoristi viac ako redaktor v slovenskej televízii, ako moderátor farmárskej revy. To môžem potvrdiť. To je jedna motivácia, áno, ktorú musíme im dávať. A kolegovia hovoria, že traktoristi zarábajú viac ako profesori na vysokých školách, takže je to naozaj tak, hej? Je to tak. Ale vráťme sa trošku k téme. Ja by som ešte predsa chcel spomenúť tie naše výrobky, ktoré ako naozaj umožňujú tie 25% zníženie tých nákladov a hovoríme o priemernom čísle. Pri niektorých prácach je to na úrovni možno 0%. Takým typickým príkladom je orba, kde ako technologicky nemôžeme ísť na vyššie pracovné rýchlosti, lebo ten pluh proste musí mať svoje podmienky, tá pôda, obracanie pôdy a tak ďalej.
Nechcem to tu ďalej rozširovať, nie je na to čas, ale pri množstve strojov na spracovanie pôdy, ako sú podmietače na plytké spracovanie pôdy, hneď pri podmietke, tie dvojradové disky, u nás sa to označuje ako kariér, alebo na hlboké kyprenie, u nás sa to označuje ako top-down, kde môžeme pracovať až do tých 25, dokonca môžeme s tým aj podrývať. A hlavne pri sejbe, pri kombinovaných prácach, ako je sejba, pšenice, ozimín, čiže univerzálna sejba, alebo aj presná sejba, kde od firmy Vederštát máme vynikajúce sejačky Tempo, ktoré prekonali historicky 3-krát za sebou, 3 roky za sebou rekordy, svetové rekordy v rýchlosti sejby až na hranici 20 km za hodinu. Predstavte si, že jedna sejačka zaseje za 24 hodín 500 hektárov, presne. Pri nepamätám si presne číslo, zhruba 1,2% vynechávok a 0,5% dvojákov, čo je pri presnej sejbe absolútne super číslo, tak to sú čísla, ktoré hovoria za všetko a takouto technikou, ako tieto firmy disponujú. Priniesli sme tu plečku od firmy Hatzenbichler s kamerovým navádzaním, ktorá, vieme, že pri plečkovaní musíme ísť opatrne, kde akože nechceme vyhorať ten porast, pokiaľ je to nechané na traktoristovi, ktorý akože to musí navádzať, tá rýchlosť obmedzená na tých 6-7 kilometrov, dajme tomu. Ale pri tom kamerovom navádzaní je to tak spoľahlivé, že rýchlosť sa môže 100% zvýšiť až na 12 kilometrov a dokonca aj plečkovať sa dá aj v noci, pokiaľ má zodpovedajúcu výbavu ten šofér. Ďalej by som ešte rád spomenul, možno už posledné, teleskopické manipulátory od GCB, ktoré ako sú určené v poľnohospodárstve hlavne na nakladacie a manipulačné práce, aj do živočíšnej výroby, živočíšnu sme moc nespomínali. Aj tu sa dá akože zvýšiť ten výkon, nakoľko tieto GCB manipulátory disponujú množstvom takých šikovných riešení, oni to aj nazývajú, že smart riešenia, disponujú hydraulikou, kde vlastne majú najkratšie pracovné cykly, kde pri vysunutí ramena, spúšťaní ramena, otvorení, zatvorení lopaty, zasunutí, tie cykly sú oveľa presnejšie, ten olej nemusí stekať do nádrže, ale koluje vlastne akoby bypassom a vlastne ten systém je ďaleko rýchlejší, presnejší. Pri zasúvaní má utlmený výložník, takže nemusí sa báť takého tvrdého nárazu. Máme opäť ocenený manipulátor označený prevodovkou Dualtech, ktorý je vlastne ocenený na výstave Paríž SIMA a preberie toto ocenenie aj výstava Agritechnika Hannover, najväčšie výstavy, a bol ocenený aj tu na výstave Agrosalon za revolučnú prevodovku Dualtech, kde vlastne do tých 19 km za hodinu je hydrostat, ten je veľmi presný, spôsobuje kratšie pracovné cykly o 19%, spotrebu o 15% znižuje a zase môže byť využitý aj na rýchle presuny, na ťahanie nejakých návesov, ktoré sú Vidím, k dispozícii. Pán Cek, že by ste o tom dokázali veľmi dlho rozprávať, áno, ale aby sme dali priestor aj kapela, aby sa ľudia aj zabávali, nielen počúvali nás. Takže ukončíme to takým záverečným kolom, kde by som vás všetkých chcel poprosiť o nejaký odkaz pre poľnohospodárov, kde by ste ich motivovali k tomu, aby zvyšovali efektivitu tou rýchlosťou obrábania. Takže najprv, tak ako sme začali, dám slovo pánovi Adamovi. Samozrejme, čo sa týka ekonomiky poľnohospodárskych podnikov, sú dôležité výnosovo-nákladové vzťahy, teda zvyšovanie výkonnosti pri čo najnižšej nákladovosti za účelom dosiahnutia primeraného zisku. Samozrejme, sledovať vlastné náklady, ako som povedal už v úvode, a týmto nejakým spôsobom dosiahnuť čo najvyššiu efektívnosť. Ďakujem. Pán Rataj, ako by ste vy motivovali poľnohospodárov? Pardon, ja som sa pomýlil. Pán Matečný, prepáčte. Tak myslím si, že by každý mal mať vzťah k pôde, na ktorej hospodári, mal by ju dokonale poznať, mal by viesť svojich agronómov k tomu, aby naozaj každý ten hon poznali a dôkladne mali o ňom všetky údaje. Môj starý otec mal tuto v Štitároch nejaké to pole, nejaké tie 3 vinohrady, nejaké to jahodnísko a presne vedel, čo sa mu kde urodí, čo nie, čo mu kde vyschne, kde mu príšte mandelinka. Keď prišla erózia, silný dážď, tak na druhý deň sme v košoch zbierali hlinu a vynášali sme ju ku koreňom naspäť do tej vinice.
Takže už môj starý otec 2 ľudovými vedel, čo je to erózia. Bol by som rád, keby si to teda uvedomili aj tí na tých veľkých poliach, že jednoducho o tú pôdu sa treba starať, lebo inú nemáme, tak ako hovorila manželka dnes, chceme ju odozdať aspoň v takom, ale radšej v lepšom stave, jak sme ho dostali od našich predkov našim deťom. Ďakujem pánovi Matečnému a teraz dávam slovo pánovi Ratajovi. Ďakujem pekne. Škoda, pán doktor, že váš starý otec nás nemôže počuť, lebo dneska by sa dozvedel od nás dvoch, že už vtedy robil presné poľnohospodárstvo. Takže fantastický záver. Asi o tom to je. Nebojme sa toho, dá sa to, je to dokázané aj vedecky, aj odborne, ale aj zo širokej praxe. Už na tomto našom krásnom Slovensku to propagujeme možno vyše 20 rokov a stále to ako keby sa nechcelo dostať na povrch alebo na svetlo sveta. Nebojme sa toho, je to skutočne overená technológia a sú jasné výsledky za ňou. Ďakujem pekne. A ešte človek z praxe, pán Cvek. Ďakujem pekne. Pôdu si musíme chrániť, to je základný výrobný materiál poľnohospodárstve a vlastne pre výrobný materiál, ktorý krmí a živí celé ľudstvo. Takže iné nám nezostáva. Pôdu si musíme chrániť. Na to máme dneska techniku, ktorá už prináša možno aj okamžité riešenia, alebo určite okamžité riešenia. Treba sa o tom baviť. My sme tu k dispozícii. Aj tu možno už na tejto výstave a samozrejme aj pri ďalších jednaniach a návštevách. A samozrejme my budeme a vieme rešpektovať želania zákazníkov, vieme ich vysvetliť a vyhovieme aj z hľadiska financovania, z hľadiska dodacích termínov, servisu a tak ďalej. Takže sme tu pripravení a myslím si, že sme poľnohospodári, to všetci vedia, ktorí sú v praxi, ktorí pracujú aj na tej pôde, máme tie dcérske spoločnosti naše a snažíme sa to dokázať, že to ide. Ďakujem pekne. Na záver si ešte raz predstavíme dnešných hostí. Takže pán Štefan Adam, riaditeľ Výskumného ústavu ekonomiky poľnohospodárstva a potravinárstva Národného poľnohospodárskeho potravinárskeho centra. Pán Vladimír Rataj z katedry strojov a výrobných biosystémov SPU Nitra. Pán Igor Matečný z katedry fyzickej geografie a geoekológie Univerzity Komenského v Bratislave a pán Ján Cvek, riaditeľ predaja poľnohospodárskej techniky Agrotrade Group. Ďakujeme veľmi pekne, stretneme sa pri ďalších diskusiách.